držať, dáme to. Bierz to, lapa, bierz to. Takže počul. Čekalanie ešte si nezem.
prší. Tiež ráne. Práte čisté. Na postele, poď. Potrebujem! Medík! Ostaň pri ňom, ostaň pri ňom. Krič krátka! Je krátka? Čisté! Nie, táto na auto bolo. To nemusím držať. Policia, dobrá! Tamto strále! Tamto strále! Chlapi, držím, pozor! Nehyb sa, nehyb sa! Ruky chce vidieť, ruky! Vyťahuj! Potreba spútať, ak je to tango. Pomôž mu ho dobrať. Dostane. To je zatvorené, nie? Poď, Kristi, ťa. Mám jedný dvere. Kristi, zrba na to. Otvára, kvíľa sa. Zranenú? Zranenú? S tou vúzou? Primárnym cieľom medzinárodného a medzirezortného cvičenia FOX bolo vyriešenie vysokoprofilového incidentu, ktorý sa odohral v prostredí, v horskom a vysokohorskom prostredí Malej Fatry, konkrétne chata pod Suchým, kde teroristi obsadili chatu a zajali niekoľko rukojemníkov. Tesne pred samotným incidentom jeden rukojemník zavolal na linku 158, kde bola povolaná policajná hliadka, ktorá dorazila na miesto a potvrdila, že sa jedná o vysokoprofilový incident. Následne bol aktivovaný pohotovostný policajný útvar Žilina, ktorý vyrazil spolu s vyjednávačmi na miesto. Po zhodnotení celkovej situácie si PPU Žilina vyžiadal na spoluprácu 5. pluk špeciálneho určenia, ktorý v tom čase vykonával taktiež výcvikové úlohy s jednotkou polských síl pre špeciálne operácie jednotkou vojskového komandosu, ktorú taktiež zahrnul do svojej operácie. Keďže sa jedná o horský terén, taktiež bola aktivovaná horská záchranná služba v Malej Fatre. Všetci zástupcovia jednotlivých zložiek, ktorých som spomenul, začali plánovať na pôde 5. pluku špeciálneho určenia túto operáciu s cieľom na vyslobodenie rukojemníkov.
útočný element bol vyslaný k objektu chata pod Suchým pozemnou cestou, ale taktiež vzdušnou cestou za pomoci dvoch vrtuľníkov UH-60 Black Hawk z 51. vrtuľníkového krídla Prešov vzdušných síl. Celkovo na záver cvičenie FOX bolo veľkým prínosom a poukázalo na dôležitosť koordinácie jednotlivých zložiek, ale aj útvarov pri takomto druhu incidentu, ale taktiež poukázalo na dôležitosť spolupráce počas fázy plánovania, ale aj samotného vykonania tejto operácie. Celkovo koordinácia od samotného plánovania, pretože aj Horská záchranná služba má samotné vstupy do fázy operácie, takže takisto sú veľmi dôležitou súčasťou tejto operácie. Čo týka 5. pluku špeciálneho určenia a pohotovostného policajného útvaru, tam už sa jedná skôr o ten útočný element alebo taktiež zaisťovania či už dôkazov alebo teroristov. 5. pluk alebo taktiež aj PPU Žilina idú do toho útočného elementu a Horská záchranná služba je skôr ako taký záchranný element pri riešení situácie viac so zranenými, alebo taktiež, keď sa jedná o vysokohorský terén, tak oni sú práve určení na prekonávanie prekážok alebo týchto oblastí. V minulosti prebiehalo podobné cvičenie, medzinárodné a medzirezortné. Bolo to v Košiciach, takto presne pred rokom, kde sme simulovali podobné cvičenie s košickým pohotovostným policajným útvarom. V minulosti sme ostro spolupracovali aj s útvarom osobitného určenia alebo inými pohotovostnými policajnými útvarmi, čo sa týka zabezpečenia návštevy amerického prezidenta Georgea Busha v Bratislave, taktiež návštevy pápeža v Košiciach, rozvoz eura v rámci Slovenska a taktiež akcia Hore Hronec. Ja vlastne nadviažem na slova veliteľa 5. pluku, ktorý spomenul, že išlo o medzinárodnú a medzirezortnú spoluprácu. Tá medzirezortná spolupráca je veľmi dôležitá práve preto, aby sme dokázali v reálnej situácii skoordinovať všetky zložky. A prečo je to dôležité? Práve preto, že používame rôzne typy vysielačiek, rôzne typy zbraní. Máme rôzne postupy na veci a práve týmito cvičeniami ich potrebujeme zjednotiť, prípadne zistiť, ako kto postupuje a toto práve využiť pri ostrých operáciách. Zároveň nám toto cvičenie poskytlo obrovskú možnosť cvičiť v reálnych podmienkach v civilných priestoroch, nie v uzavretých sterilných výcvikových zariadeniach, čo je zase z pohľadu výcviku obrovský prínos, pretože my nedokážeme si rôzne scenárie rozohrať v týchto našich výcvikových strediskách, lebo nemáme dostatok ľudí na to, aby nám napríklad ako turisti, hej, bežná populácia do výcvikových priestorov nechodí. Tu to je toho súčasťou. Takisto sme mali možnosť využiť heliport v civilnej nemocnici. Znova v bežných normálnych podmienkach to nie je možné. Takže toto cvičenie nám v podstate zreálnilo podmienky. Pomôže to jednak tým, ako som už spomínal, že poznáme postupy tých jednotlivých jednotiek, to je jedna vec. Druhá vec je, poznáme sa osobne. Toto je veľmi dôležité, lebo inak sa pracuje s cudzími ľuďmi, s ktorými sa stretnete prvýkrát, inak sa pracuje s ľuďmi, s ktorými sa stretávate bežne, denne. Tie postupy tým, že sa tá spolupráca v podstate opakuje, tie postupy sa zažívajú. To znamená, že už vo veľa veciach nemusíme ani o tom hovoriť, jednoducho sa vykonávajú automaticky. A toto je dôležité, lebo skracuje to ten čas, kedy ten čas potrebný v reálnej situácii, kedy ho potrebujeme skrátiť na čo najkračšiu dobu. Dnešné cvičenie prebiehalo, tak ako už veliteľ pluku spomínal, jednalo sa o vysokoprofilový incident, s tým, že je to veľmi náročné na koordináciu. Ten samotný zásah musí byť čo najrýchlejší. Je to aj vlastne na úkor bezpečnosti zasahujúcich jednotiek, práve kvôli tomu, aby boli čo najnižšie straty na rukojemníkoch. Je veľmi náročné na koordináciu tým, že bol použitý aj vzdušný, aj pozemný element. To znamená zosúladiť vzduch s pozemnými jednotkami. Boli použité dva vrtuľníky z 51. vrtuľníkového krídla Prešov, ktoré zasadili jednotky zo vzduchu, zároveň robili zabezpečenie vonkajšieho perimetra z vrchu a zabezpečovali zároveň aj prieskum okolia,
či sa niečo nedeje v tom vzdialenejšom okolí. Zároveň boli precvičené postupy približenia sa pozemných elementov, ktoré vlastne boli rozdelené na tri časti. Jednu časť tvorili práve spomínaní jednostka vojsková komandosov, druhý tým bol pohotovostný policajný útvar Žilina a tretí, piatý pluk špeciálneho určenia Žilina. Vytvorili si miesta pre vstup, vstúpili do budovy, čo najrýchlejšie prepatrali miestnosti, vyčistili budovu, zistili, že v rámci budovy majú kopu zranených. Prebehla prvotná triáž zranených, kde museli odseparovať páchateľov od zranených a zároveň si zistiť vážnosti poranení od najzávažnejších až po tie najľahšie, zabezpečiť ošetrovanie. Ako náhle bol objekt zaistený, bola privolaná horská záchranná služba, ktorá poskytla pomoc pri ošetrovaní a hlavne pomohla transportovať zranených do nemocnice. Transport prebiehal zase dvomi spôsobmi. Bol to pozemný transport, na ktoré sa použili vozidla horskej záchrannej služby, a bol to vzdušný transport, tzv. RK SEVAK, kde sa použil palubný naviják, a zase za pomoci horskej záchrannej služby boli títo ľudia transportovaní do nemocnice. Najkomplikovanejšie na týchto spoluprácach je práve tá komunikácia. Tým, že používame rozdielne hlavne rádiostanice, je to veľmi náročné na koordináciu, lebo v podstate všetko je to o tom, ako dokážete tú operáciu riadiť. Hej? A práve tieto cvičenia nám ukazujú, ako je nevyhnutné prejsť buď na nejaký spoločný systém spojenia, alebo aspoň približne rovnaký, tak aby sme dokázali spolu komunikovať. Alebo nahrádzať ten systém tak, že buď poskytneme spojovacie prostriedky naše im, alebo oni nám. Tak aby sme jednoducho, všetko je to, celé to je náročné na komunikáciu, takže všetko to je o komunikácii.